zo Žiliny sa vydávame do prilahlej obce Stráňavy, kde ideme splniť ďalšie prianie tortu. Dobrý deň. My vám nesieme tú tortu. To som rada. Nech sa vám páči. Dúfame, že bude chutiť. Ďakujem. Opatrne, lebo by sme ho tu zbierali. Ako ste reagovali, keď sme vás zavolali? Tak celkom prekvapenie. Tak dobrú chuť prajeme potom. Tak ďakujem. Nech sa páči. Tu nás nájdete potom. Áno. Majte sa krásne, dovidenia. Dovidenia.